Toto doskočisko som navrhoval sám a snažil som sa pritom vyriešiť tú najväčšiu prekážku, keď sa snažíte do školy dostať školské doskočisko, a to je predovšetkým cena. Zároveň pridať k tomu aj niečo viac, aby sa nejedalo len o pomôcku na jednu jedinú činnosť. To multifunkčné doskočisko a vďaka vyriešeniu problémy s cenou alebo čiastočné riešenie problému s cenou si ho bude môcť dovoliť opäť o trochu viacej škôl. Väčšina telocvikárov si myslí, že jediným problémom pre kúpu doskočiska do školy je cena. To je len 50% problému. Vaša pani ekonómka by vám vedela vysvetliť, že existuje niečo ako hladina 1700 eur. Je to hladina pre tzv. Kapitálové výdavky. Keď má škola aj financie na účte, potrebuje ich minúť za nejaký čas. Ale ako náhle je kúpené niečo drahé nad 1700 eur, napríklad doskočisko, tak sa odpisuje aj niekoľko rokov a preto nie všetky finančné prostriedky je možné použiť na nákup doskočiska. Ja som sa na toto doskočisko pozrel ako na stavebnicu. Každá časť musí byť samostatnou športovou pomôckou pod hladinou týchto kapitálových výdavkov. To znamená dopadová plocha 2 m na 2,5 m je samostatná dopadová plocha, ktorú si viete kúpiť samostatne na samostatnú faktúru a viete ju využívať či už na gymnastiku, na rôzne doskoky, alebo na skok do diaľky, parkourová prekážka, čokoľvek vás napadne, záleží len na vašej kreativite. Je to samostatná športová pomôcka a to je to dôležité, vďaka čomu sa dá doskočisko kúpiť úplne rovnako ako futbalová lopta alebo švihadlá na hodiny telesnej výchovy. Po obvode každej dopadovej plochy toho madraca sa nachádza plsť. Táto plsť je zo suchého zipu a každý madrac obidvoch strán, každá dopadová plocha má tzv. Jazyk a tento jazyk má tie háčiky a presne zapadajú na tieto plste. To znamená, vy viete spojiť tieto dopadové plochy po dĺžke alebo po šírke. Ak to spravíte po šírke, 2,5 metrovej šírke, získate plnohodnotné školské doskočisko. Ak to spojíte po tej 2-metrovej hrane, získate viac menej taký slíš a môžete to využiť napríklad na gymnastiku, prípadne akýkoľvek iný nácvik dopadov, doskokov a tak ďalej. Ak škola nemá dostatok prostriedkov, môže si zadovážiť len jedinú takúto dopadovú plochu a niekedy v budúcnosti k nej prikúpiť ďalšiu dopadovú plochu. Ale keďže každá dopadová plocha je samostatná športová pomôcka, ktorá sa dá využívať samostatne, môžete si kúpiť naraz kľudne aj dve a na faktúre mať 2 kusy samostatných pomôcok. Rovnako ako keď si kúpite 2 futbalové lopty. Spadá to stále pod túto magickú hranicu a vy viete kúpiť doskočisko naraz. Viete používať dopadovú plochu samostatne, ale ak ich máte 2, viete ich spájať do väčších celkov a vďaka tomu tieto športové pomôcky získajú nový rozmer a nové vlastnosti a dajú sa využívať napríklad pre skok do výšky.